Všetci sme chytili kuriózny prípad dvoch ľudí nafetovaných pod látkami. Ja som sa zľakla, vyšla som z chodu, oči mali jak angoráci. Boha jeho, ešte mi najebal auto s peťákem. Feťáčisko. Prípad prišla vyriešiť osobné televízia, joj. Moja malá tarhoňa. Zjedla si mi vajca. Aj na komplet. No, ja som bez vodičeka. Polícia včas si objasňuje prípad ako konanie medzi majetkové poškodenie a takisto aj neoprávnené obchodovanie a vyrábanie prekurzorovaných látok. Ja som v televíznych novinách. Ja som konečne celebrita. More, a keď dáte až 4, tak podpíšete sami. A tí, čo mi neverili, tí ma vyhonili. Hej boha, ale mne? Keď zarobím, kúpim si Mercedes. What? Tebe čo je, máš zavrať? Uá. More, kde mám kľúče od bytu? Čo si magor? Ale nemám čo k tomu povedať. Dyk, pravá, ľava kamera. Mne sa sníva. Bohatý to Ježišek bol. Polícia zobrala magistrov do ceny predbežného zadržania a ďalej skutok bude objasnený a budeme sa vyjadrovať naďalej až po objasnení súdu a súdneho konania. Pokiaľ mi vysia vajca a brnbol cez ryti, tak sa nebudem ku tomu vyjadrovať. Polícia pachateľa zadržala a skutok bude objasnený naďalej kriminálnym spravodajstvom. Pre televíziu je Lenka Ivanová. Pomáhate chrániť. Kukuk. Tieto Vianoce nemajú období, vypnite to.